Čus, humus, dámy a páni, zdraví ťa Niko Game, Minecraft Game a pokračujeme v druhým parte stávaní chaty. Pardon, menšej chaty. No, takže skončili sme tu. Neviem, čo sme tu chceli pokračovať. Dobre, ideme na to. No. Toto všetko zbúrame. Tak. Máme tu nejaké opletenie. Opa. Máme ho tu. Tak. Akože chatka. Postavil by som aj niečo nové, len už je. No. Keď ideme tu nejaké psičky, alebo čo? To sú jak polovnícka chatka. Menšia chatka. Sorry. Tak. No a čo dostávame tam? Naprdáme tam akože. Gauč. To je také teraska. To je taká terasa. Tu dáme tak. Joj. Čo keby sme zrobili? Dobre. Dobre, nechám teraz to tak. Ideme sa trošku... Ideme sa trošku pobaviť. Dáme si niečo na vybuchujúcie. Robíme si krásnu. Keď robíme tak, dáme to tak. Opsa. Tak. A dáme si zapalovač. Musím stihnúť všetky 4 naraz. Bude bum. A nič z vrchu nezbudalo. Víte to prečo? Lebo bol na vrchu sneh. Keď nebol, tak sa stane toto. Ups, čiže. Keď nebol na vrchu sneh, tak toto sa stane. Čiže ups, budeme niečo. Prečo? Aha, asi tak teraz. No tak nič. Ten prdochňap sa chce so mnou baviť. Počkajte, skúšame to tak. No, života len koľko sem sa, že nič sa nestane mi. Vrch mi nechce zbúrať. Dobre. Ideme pokračovať tam. Čo tu si postavíme? No jasné. Postavíme si nejakú poľovnícku zeď. Bude to trošku hrubšie. Takú vežičku. Tu tak. Toto šmerdí. A budeme loviť. Dám si nejaké tam prasárne. Tak dobre. To by sme mali. Dám to také celé. No. Takže tu si urobíme menšiu. Počkajte, tak. To bude taká menšia poľovnícka chatrčka. A mám to. No. Menšia poľovnícka vežička. Dobre. Táto chatka je najlepšia. Viem postaviť aj napríklad sanitár. Tak vám to ukážem, jak sa stavia sanitár. Alebo viem aj. Sanitár je dobrý, je to krásne, to sa ľahko stavia. Aj tank je ľahký.
Na počítaču sa dá spraviť kanón. A tu sa nedá. To je škoda. Tak dobre. Chápete, to by bol dobrý zmysel dať ku chate poľovnícku. Hej, čo keby sme spravili... A tu máme. Prídem. Wow. Jo, ševičku. Co je? Co? Svítka. Verím si, že sa... Ideme sa naučiť strieľať. To letia. A nechce sa. Seka jak šimdel. Šimdel, jo. Šimdel. Pizdi. Sťahol som tu cez jednu stránku. No, nesťahol, ale neviem tú stránku, len som nevedel, jak to sťahol, takže mi to poslal bratranec. Tak to je. No. Teraz hľadáme kocečky na tú sanitáru. Toto kocku, čiernu kocku. A posielal som si šulina. A ešte mi treba sklo. Sklo je kde? Tu je, kámo, dobrá otázka. Tu je. Raz, dva. Jedna. Raz, dva. Jedna. Tak tu teraz dáte tak. Iluminát. No. Tu je predok sanitári. Máte bočík? Bočík. Áno. Vidím. Dobre, ďakujem. Potom to sa v treťom parte. Ďakujem, dobrý.